Čau ľudia, takže zdravím vás. Konečne prešlo 7 dní a ja som bol v diete, čiže držal som stravu a idem vám ukázať, koľko sa dá schudnúť reálne za týždeň a ako môže schudnúť z pasu, koľko a tak ďalej. Takže ideme na to, let's go, idem sa odvážiť. Minulý týždeň som mal 75 kg, tu vám hodím videjko, ako som sa vážil minulý týždeň, takže ideme sa pozrieť, koľko som navážil po 7 dňoch držania diety a cvičenia a robenia kardia. Let's go. Takže poďme na to. ľudia. Takže videli ste to, 72,3 kg. Minulý týždeň som mal 75. Čiže dal som dole nejakých 2,7 kg za týždeň. Niekto môže povedať, že to veľa, áno, ale ja som 16 a 17 nejedol sračky, takže to telo bolo trošku aj také zavodnené, takže išlo to lepšie. Ďalší týždeň už to bude horšie. Ale ukážem vám kľudne aj ďalší týždeň, aby si videl, že ten skok už nebude taký veľký. OK? Takže idem na to a ideme si ukázať formu ako minulý týždeň. Ešte si odmeráme vlastne pásory a odmeráme si pás a ruky. Takže idem na to. Tak, mám tu meter a ideme na to. Minulý týždeň som mal 81 cm. Tu vám to premietnem, koľko som mal. Takže ideme teraz. Vždycky sa meriaš, ak máš pupok a vydýchneš, že ideš, takže poďme na to. Pás 79,5 cm. Čiže minulý týždeň som mal 81, teraz 79,5, to je nejakých centimeter a pol z pasu som išiel dole. Hej. Odmeráme si ruky, či klesli alebo nie. Ruky som mal 43 minulý týždeň, takže ideme na to. Takže takto. Presne 42 cm. Čiže ruka mi klesla zo 43 na 42 cm. Hej. Ešte som si meral stehno, takže ideme na to. Minulý týždeň som mal 60,5 alebo 61. Mám to tam napísané, takže ideme na to. Ideme odmerať si stehno v čo najvyššom bode a uvidíme. Odmerám si stehno. 59, ľudia. Takže aj stehno mi kleslo zo 60,5 na 59, 0,5 cm dole. A ešte tu mám jednu pre vás, čo mám takú pomôcku, a to je meranie kaliprom. Minulý týždeň som mal, keď som si takto chytil špek, som mal kalipro meranie 20 mm. Ideme teraz, poďme na to. Toto je kaliper a ukáže ti, koľko máš milimetrov vlastne špek, hej? Či už tu, na prsu, na bicepsu a tak ďalej. Ale ja si merám hlavne toto teraz, hej? Špek, to ma zaujíma, na bruchu. Takže nemusíš mať ani body, stačí ti, tu máš, vidíš, milimetre a pekne. Takže ideme na to. Minulý týždeň 20 mm som mal špek. Som zvedavý teraz. Takže v čo najväčšom bode chytíš a meriaš. Špek aktuálne, ľudia, 17 mm. Čiže kleslo mi to o 3 mm. Skúsim ešte druhú stranu, ale tá bude asi stejná, lebo minule som tu meral na druhej. Presne. No. Nie 17, to je
12 mm, ty vole. 12 mm. Čiže minule som mal 20 a teraz mám 12. Čiže o 8 mm som klesol špek z brucha, vlastne táto sa zmenšil. Takže paráda. Toto je tiež, nepotrebuješ ani inbody, sa ti ti kaliper, ktorý stojí 50 korun, objedná si ho a hotovo. Ideme si ukázať formu a porovnať si ho proti minule. Takže takto vyzerá forma. Tak, a teraz si to dáme s nohami ako predtým. To skúsim ďalej, neviem, či to bude vidno. Dúfam, že áno. No, asi takto. Tie nohy sa trošku prelisli, podľa mňa. Takže takto to vyzerá aj s nohami a tie nohy sa docela prerysovali, ak vidím. Vidno aj obrysy. Takže asi takto. Takže teraz vidíte v reále, koľko sa dá vlastne schudnúť za týždeň, hej? Jasné, ja som zrel sladkosti, somariny 16-17 dní. Čiže človek, ktorý má väčšiu obezitu, dokáže schudnúť rýchlejšie ako človek, napríklad, ktorý má menšiu obezitu, ktorý má človek, ktorý má nadváhu 50 kg, sa mu lepšie chudne, lebo ide proste z veľkého procenta tuku, ako človek, ktorý má nadváhu 10 kg. Chápiš? Ja nevrámím schudne aj jeden aj druhý, ale tomu, čo má väčšiu obezitu, tomu sa bude lepšie chudnúť. OK? Takže vidíte, čo sú to týždenné reálne výsledky. 2,4 kg, či 2,6 kg som dal dole, centimetr a pol z pasu, centimetr dole na ruke, centimetr a pol na nohe a vyzerá to kvalitnejšie a vyzerá ten človek, keď je vo forme, vyzerá to lepšie, lebo vidno mu definícia svalov a aj tá ruka proste už začína žilnatosť, oddelovať sa, brachialis, triceps, biceps a tak ďalej. Takže ty opticky si ľahší na váhe, ale vyzeráš väčší ako keby. Hoci si ľahší na váhe. A toto ľudia nechápu, že proste ty keď máš formu, tak ty vyzeráš lepší ako keď nemáš formu. Lebo keď si v objeme asi taký zaliatý a tučnejší, tak tie definície sa strácajú a ty vyzeráš, síce na váhe si ťažší, ale v reále si vyzeráš ako keby menší. Hoci aj si na váhe väčší. OK, keď si dáš tričko, vyzeráš väčšmi v tričku, ale inak vôbec nie. Takže toť videjko. Dúfam, že sa vám to páčilo. A. Strava. Ako to bolo so stravou, hej? Držal som sa okolo 2300 až 2500 kalórií. To ma pozná a sleduje ma. S klientami chodím normálne, že ideme bielkoviny, sacharidy aj tuky. Ale ja idem aktuálne, som išiel sacharidy asi prvé dva dni a potom som sa rozhodol zase low carb. Hej? Čiže do 50 gramov sacharidov a idem bielkoviny viacej a tuky. Hej? Nie každý proste môže ísť takto ako ja, že
bielkoviny a tuky a dopejete sacharidov, lebo vám bude z toho špatne, nie ste na to zvyknutí, predsa ja už to telo mám adaptované, takže už proste to telo si s tým poradí. Ty, keď to nemáš adaptované, musí sa pomalinky do toho dostať. Nedá sa zo dňa na deň, aby si do toho skočil. OK? Takže s klientami idem bielkoviny, sachary, tuky a tiež majú krásne výsledky, tak ako aj ja. Takže toto strava, 2300 až 2500 kalórií som išiel každý jeden deň. Bielkoviny boli od 170 gramov do 220 max. Tuky, tuším, boli nejakých, počkaj, teraz neviem, od 120 a 150. Tak, aby to bolo, jeden deň to bolo 2300, 2500 a tak ďalej, hej. Takže takto. Od 130 do tých 150 a bielkoviny od 180 až do 220, hej. A sacharidy do 50 gramov, hej. 50 bol 100. Takže nejak takto som išiel. Vychádzalo to zhruba teraz presne od 2300 do 2,5, ako ktorý deň. A tréning, koľkokrát tréning. Tréning bol 3 dni som cvičil, jeden deň voľno. Hej, klasický push-pull legs a za tým som robil 15 až 20 minút kardia. Nič zvláštne. Koľko sérií? Pracovné série boli, jedna pracovná séria na cvik. Dával som 3-4 cviky, po jednej pracovnej sérii to bolo takých 4 cvikov. Na chrbát to bolo 5, hej, ale takto, klasika. Takže vidíte, že stačí byť konzistentný, dodržiavať veci a výsledky prídu. Takže konečne už vidíte, že koľko sa dá schudnúť za týždeň, lebo veľa ľudí mi píše, Jaro, koľko schudnem za 3 mesiace spolupráce s tebou a koľko schudnem takto. Takže vidíš reálne, koľko sa dá schudnúť. Hej. Na týždeň už som v nejakej fázi, takže zase dám, koľko som schudol a potom si už budeme dávať druhé videjka, aby si videl, že na týždeň už to nepôjde tak dole rapidne, ako teraz, keď som proste žal ako prasiatko. Takže kto ma ešte nesleduje na Instagrame Jaroslav Samko 871, díky za každý follow. Trojmesačná spolupráca s Jarom, píš na Instagram Jaroslav Samko 871 a rád aj tebe pomôžem zmeniť postavu k lepšiemu. Nezabudni mi dať odber a like a vidíme sa u ďalšieho videjka, koľko schudne budúci týždeň. Takže majte sa pekne ľudia, držte sa. Ahoj, čaute ľudia, čauko.